písmeno E ako energia, alebo ekológia, alebo ekonomika, ekonómia. Áno, určite dôležité ďakujem. Oblasti. A predpokladám, áno. Že ekológia, keďže to je jeden z motivov hnutia socialisti SK, bude aj pre Juraja Ďurové dôležitá. Áno, ja by som dával na prvé miesto, ako tak symbolicky, Európa. Na Európa, Európska únia, ale samozrejme ekológia, empatia, existencia a ďalšie významné termíny alebo filozofické kategórie, ktoré by bolo dobré nejak si pripomenúť pri tom písmenku E. O Európe ako kontinente Európskej únie, únii, myslím, nie je treba nejako sa veľmi rozširovať. Aspoň tie základné informácie všetci dennodenne vnímame, že teda nachádzame sa, keď by som to zobral z toho hľadiska planetárneho alebo chápania našej Zemeguly ako planéta Zem, ktorá má teda rozčlenenie na zemskú kôru, obal a jadro a tá zemská kôra sa skladá z jednotlivých kontinentálnych a oceánskych platní, tak jedna taká veľká je euroazijská platňa a no, na nej sa nachádza teda Európa a Ázia. Toto by bol pohľad taký, by som povedal, prírodovedecký alebo zemepisný a tam by sme mohli týmto smerom ísť. Ale chcem trošku sa orientovať na to, že na tomto kontinente, ako aj na ostatných kontinentoch, samozrejme, je živá príroda a to vrcholom je ľudská spoločnosť. Takže na tomto euroazijskom kontinente a je časti západnej Európe, západnej časti kontinentu, je Európska únia ako dominantné postavenie jednotlivých štátov, ktoré sa rozhodli úzko spolupracovať a rozvíjať ľudskú spoločnosť na základe teda kresťanských a humanistických princípov rozvoja ľudskej spoločnosti, tak by som povedal pohľad na tú Európu alebo Európsku úniu. Tam som ešte mal na mysli teda ekológiu, ako si spomenul pán redaktor, to je veľmi samozrejme dôležitý fenomén vidieť rozvoj ľudskej spoločnosti nielen teda v Európe a na euroazijskom kontinente, ale celkovo na celej našej planéte očami ekologickými, teda šetrne sa správať a vykonávať aktivity voči prírode. Tam tie definície na ekológiu alebo na tie postupy ekologické vidíme z hľadiska celosvetového sú rozdielne. Ja to vnímam tak, že tie pohľady na pojem a na kroky ekologické sú od nejakej jednej extrémneho videnia významu ekológie po druhý. No, tak by som začal povedať tým druhým, kedy by som to označil, že pozornosť voči prírode a voči ochrane našej planéty je nízka z rôznych príčin. Tie štáty alebo ľudia alebo spoločnosť nedbá o to, tak by sa to dalo nejako vidieť, ale veľmi zjednodušene. No a druhá strana, zase ten druhý extrém,
kedy zase nejak bezzásahová je ľudská spoločnosť voči prírode, teda absolútne nenarušovanie, nič, nech sa to deje prirodzene. Tak by som videl ten pojem ekológia v takýchto dvoch extrémoch. No a samozrejme reálny život je niekde medzi tým, tých riešení alebo pohľadov na ekológiu je od toho jednej hranice nerešpektovania až po tú hranicu absolutizovania bezzásahovosti alebo teda nezasahovania do prirodzených procesov. O tomto určite treba debatovať a hľadať nejaké modus vivendi, také, ktoré by bolo najhodnejšie v danom okamihu rozvoja ľudskej spoločnosti, ktoré by teda posilňovalo prirodzené úlohy tejto planéty a toho života a jej rozvoja vo všetkých stránkach. To je úloha pre každého jednotlivca v malom, vo svojom okruhu, ale samozrejme aj v širšom okruhu pre jednotlivé štáty, kontinenty pre Európsku úniu tiež. Naše politické hnutie Socialisti SK, ktoré stojí na takých troch pilieroch, mier, solidarita a ekológia, práve poukazuje veľmi zreteľným spôsobom, že ekológii sa venujeme, pokladáme ju za veľmi dôležitý fenomén v rozvoji ľudskej spoločnosti a všetky aspekty, o ktorých som na začiatku pred chvíľočkou hovoril, tak je potrebné brať do úvahy a samozrejme aj v tom drobnom meradle domácnosti, ale aj v širšom meradle jednotlivých komunít, štátov, súštatí a spoločnosti, napríklad ako aj Európska únia a regulácia, k tomu je potrebná. Ďakujem. Tretie písmeno, teda písmeno E a tretie slovo na písmeno E, ak teda chceš? Áno, môžeme ešte povedať k tomu existencia. Som si také slovíčko pripravil, ono možno to bolo potrebné povedať niekde aj prv, že existencia. Áno, existencia vyjadruje práve to, že ľudská spoločnosť, ľudia, ale nie len ľudia, ale samozrejme aj ríša živočíšna, pre svoju existenciu potrebuje práve aj tú ekológiu a samozrejme potrebuje aj miestny priestor, tú Európu a nechcem teraz zachádzať k tomu nášmu aktuálnemu problému na Slovensku medvede, ale to je taký príklad, ktorý každého napadne, že áno, existencia, no veď oni tiež potrebujú nejaký životný priestor a tak ďalej, prečo je to tak, ako to vzniklo, ako to riešiť. To sú veci, ktorými sa teda má zaoberať každý štát, kde sa niečo podobné vyskytne a potom samozrejme aj Európska únia hľadať nejaké riešenia, ktoré by boli teda vhodné aj pre uchovania povedzme tých medveďových priestorov a samozrejme zabezpečenie bezpečnosti ľudí a tak ďalej. Tak toľko by som povedal k tým slovíčkám Európa, ekológia, existencia.